ich nebudeme menovať, ale dovolím si spomenúť dva významné pre tento čas a pre toto podujatie mená. A sú to Lubomír Lávko a Jaroslav Sloboda. Nielen, že sú členovia Duše Fujary, ale sú aj dušou tohto podujatia. Preto som si dovolil z celého tohto kompletu tých ľudí za mnou vybrať práve týchto dvoch pánov. A týmto dvom mužom učarovala Fujara natoľko, že spolu s kamarátmi z Duše Fujary dneska budú pre vás hrať, fujariť a na začiatok si dáme niečo, čo sa volá rozfúk. Pôjdem aj hore, aby sa mi dal zvrchoviť. Začnem.